Pokračujeme vo varení z tejto 70-ročnej kuchárky a dneska si urobíme krémovú krúpovú polievku. Krúpová polievka vie byť úplne super a tento starý recept ma trochu prekvapil technikou. Začneme koreňovou zeleninou, ktorú si najemno nastrúhame. Podľa knihy je v celom recepte iba 40 gramov. Ďalej si premité krúpy zalieme vodou a privedieme k varu. Opäť iba voda a nie vývar. Zatiaľ čo sa krúpy varia, si krátko orestujeme a podusíme nastrúhanú zeleninu na masle. Obe zložky spojíme, posolíme a varíme do mäkka. Tu sa mi to troška skomplikovalo. Kniha vyžaduje ručné pasírovanie cez sito, lenže tie krúpy vytvorili sme z príliš hustú a pevnú. Možno som mal príliš jemné sito, ale po pár minútach námahy som to pretlačil, no aj tak sa mi pri tom sito rozbilo a základ nebol vôbec taký jemný, ako som si predstavoval. Zmes vrátime do hrnca, prípadne zriedime a posolíme. Vedľa zmiešame žltok so smotanou a postupne vlejeme do horúcej polievky. Ja som to pre istotu trochu temperoval. Na záver ešte dochutíme kvapkou citrónu, ktorá to celkom dosť vylepšila. Bez poriadneho vývaru a aromaty toho z toho chutevo veľmi plitké a po točení som to ešte trošku zachraňoval pečeným droždím a misopastou. Nečakal som od toho veľa a to sa aj splnilo.